To bolo späť ti vlastný gol. Gracias.
Ah, c'est à peu près ces jours-là. Zvišće, čini da se otvori.
Na mobile, čo si stiel? Nestíhame točiť všetko, víš. Nech spravia ten signál konečne. Z tých troch, čo máme. Tri máme nacvičené. Podkopol. No. Vidíš, ako všetko ide do neho. Thank you.
Kričal? Kričal, no, Martin. Roli, roli, na čo to je, Romo? Ste v detaile. Keso? Dobro, dobro. Možete mi to čuptešiti.
Erika Skopli. Čo? Erika Skopli. Erika, no. Miller. Miller. Dal, podľa mňa. Dal. Veď pod brovno dal. Poď, poď.
Ale vy chodíte, tak ja potom... Hoci, hoci, poď, poži! Potom je to, čo najprv kopneš, potom povíš kopa. Vidí to rozhovor, nevidí to... Odlážu, odlážu, poď! Dali! Výborná, poď, poď! Vysoké som, na tam je strany nikolo. Poď se tam! Výborná, výborná! Prestali sme, červení, prestali sme! Letí kamera, máš? Počítal som hráč, už fakt ich ho jenom menej. Menej ho jenom. Nemá mi spolo striedať, ten má svaz. Kto je videl, že ty máš svaz? Čuj sa, že sa o mne sa baví. Dobre,
Kombinujte, stale, stale kruće. Mićo je legenda. Trener, to bilo dobro stredanje. Kad bi vidiš na treningu, ten hlapec robi, ide takáto lopta, trener hovorí, hlavičku ide chalani, takáto lopta, ten blázon mi do hlavu odradlo. Milo dala jaký gol, takáto išla lopta, hlavičku a do zema, do vinkla, od zeme. On je úplne super. Nebude s neho nič, no ale... A to, toto mu moc pravilo, akože... Dobre, no. Ale neprestal, poď! Bude v novinách napísať. Aj na videu. Písam! Chodí, poď! Dobre, hore, poď! Je to kolektívny šport. Dobre, hore, poď! Za tu hrať na šéfa, ty debil prijebaný!
Výborná!
Thank you.